toto sa nedá. To je pumpkin seed a raw pumpkin. Čiže ešte toto. Skúsme. Nie. S týmto. Dobre, cereál. Grain. A grain môžem posadiť. No počkaj, tu je ešte tie stromy, sakra, to už... Dobre, takže ty. Prídeš tu. Pobúchaš. OK, oblasť. Táto. Zopakovať, dokedy nebudeš mať prázdne ruky, a keď budeš mať prázdne, máš prísť tu. A takto zopakovať. Lopata. Vykopať. A ty to čo kúp... Toto je vlastne fish. Ty si fish. Fish, tu. A toto je fish transport. ST. Aha, ty. Zoberieš. Nie. Ešte raz. Zobrať v tejto oblasti. OK. A posadiť. Už vidím problém. Nemám tu storage. Štyrikrát poeng a štyrikrát pol. Poďme na to. Ešte jedného, čo bude zbierať. Ty máš navždy.
počkať. Tuto postavím a potom... Dobre, natočiť. Jeden, dva. Jeden, dva. Zopakovať. Oblasť. OK. OK. A ty... Stop. Zoberieš stade to. A dáš to tu. Zopakovať, OK. Moment. Tak. Dobre, takže ty. Vykopať. A týchto tu. Vedľa toho ich nedáme. Ešte toto. Nech to nevadí. Raz, dva, tri, štyri. Koľko ešte? 363. Ty. Máš lík 2. Takto. OK. Opakovať. Dokedy nemáš prázdne ruky a potom prídeš... Počkať. Tu. Tak. Opakovať. OK. Mushroom, mushroom, mushroom. Tu je. No, toto tu začína. Toto už môžeme, cooking.
mixím pod. Šestkrát plank. Raz, dva. Ups. Jeden pol. Ešte dva. Dobre. A potom potrebujem nabíjať týchto. Ty budeš tu. Oblasť. Takto. No, pozrieme sa na to. Nič, nič, nič. Nemám víc. Fresh water, clay pot. Nemáme clay. Fresh water. Clay pots alebo víc. No, pozrime sa, či tu náhodou nie. Vôbec. Wow, toto je pekná oblasť. Takže jediné je to tu. Jak sme sa počkať, save? A 4. Analýza. Toto tu ešte stále nemám. Hrozne pomaly to ide. Aspoň jednu. Dobre, koho tu dáme? Teba. Nahrávaj. Nabiť. OK, opakovať. Ešte ten sa zasekol. Počkať, mal by som tu mať niekoho. Ty. Kde je lopata? Idem tu. Musím postupne. Aspoň jedno dokončiť. A dva. Thank you.
Máme mlieko. A 4,5. Odniesť. Konečne. Dobre, takže nový. Ty budeš ísť tu. Kde to je? Joj, ešte ani toto nemám. Áno, lebo toto potrebujem 4 cut plank. Jak sa to volá? Bucket. OK, ty pôjdeš do tools. Nahrať 4 plank. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. OK. Potrebujeme väčšiu pamäť. Raz, dva. A dvakrát seed. Zopakovať, dokedy nie je plné. Plné má byť toto. Opakovať. A ty... Ešte tu potrebujeme. Toto máme, toto ešte stále nemáme. A nemáme wheat. To je tu. Je tu niekto, kto nič nerobí? Ty už nebudeš nič robiť. Takže ty prídeš... toto. Použiť.
Nič. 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 Uzvít. Čiže potrebujem to vykopať. Ty. Toto. Tu. OK. Opakovať, dokedy nemáš prázdne ruky. A potom prídeš tu. Zobrať, opakovať. Poj. Takže ty si weed. Toto tu ešte problém. Dank. Máme nejaké milk? Nie, nevytvoril som. Milk. OK. Milk. Dáme aj toho, čo tam. Nie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.